Vedeli ste, že až 70% ľudí, ktorí si už vložili produkty do vášho košíka a na e-shope, objednávku nikdy nedokončia? To v praxi znamená, že zo 100 ľudí dokončí nákup iba 30 z nich. 2/3 z určitých dôvodov jednoducho odchádzajú z vášho e-shopu preč a už sa nemusia vrátiť. A vy viete, akú mieru opustenia košíka máte vlastne na e-shope? Návštevníkov, ktorí si už vložili produkt do košíku u vás na e-shope, delí doslova len pár preklikov od toho, či dokončia objednávku a vygenerujú vám zisk, alebo odídu. A vaše peniaze za marketing ste v podstate práve spláchli do kanála. Dnes si povieme 9 dôvodov, prečo najčastejšie ľudia opúšťajú váš košík. 4 kroky, ako si sami môžete identifikovať problémové miesta. A 15 reálnych typov z praxe od nás z Kuliny, aby ľudia mali čo najmenej dôvod ten váš košík opustiť. A na záver, tipy, keď už sa to stane a ľudia ten váš košík opustia, ako ich vrátiť naspäť, ako ich remarketingovať, aby ste ich nestratili natrvalo. 9 dôvodov, prečo najčastejšie ľudia opúšťajú váš košík. A ako ten hlavný dôvod ľudia uvádzajú vysoké náklady na dopravu alebo na platbu. Ďalší dôvod, pokiaľ e-shop od nich chce, aby sa pred nákupom zaregistrovali. Je to vlastne pre ľudí zbytočné a otravné. Chápem tie dôvody toho e-shopu, ale robíme e-shop pre zákazníkov, nie pre seba. Ďalší dôvod, pokiaľ tí ľudia tomu e-shopu jednoducho nedôverujú, nevyzerá ten e-shop dôveryhodne a majú strach zo straty osobných alebo platobných údajov. Ďalší dôvod je, pokiaľ doručenie sa im zdá príliš pomalé a nakúpia jednoducho u konkurencie, ktorá to má skladom. Ďalší dôvod je, pokiaľ je ten nákupný proces alebo ten košík zbytočne komplikovaný. A ďalší dôvod, že vopred vlastne nevideli tú cenu tej dopravy. Videli to vlastne až v košíku. Ďalších ľudí môže odrádzať kľudne politika vlastne vrátenia alebo reklamácií. Máte to nejasné, komplikované, zbytočné a tak ďalej. Ďalší dôvod je, že nemáte jednoducho dostatok platobných metód alebo dostatočný vlastne výber dopravy. Ďalší dôvod opustených košíkov je, pokiaľ už tá platba jednoducho neprešla, ten košík jednoducho opustia. Tu je vlastne prvým krokom dôležité pochopiť, prečo tie vaše košíky ľudia jednoducho opúšťajú. Ako jeden z prvých krokov treba analyzovať priechod košíkom v Google Analytics napríklad, aké máte percentuálne mieru opustenia toho košíka. Porovnáte to jednoducho s priemerom vo vašom segmente a viete, či ste na tom zle alebo dobre. Druhým krokom, ako to analyzovať, môžete nasadiť kľudne napríklad heatmapy. Odporúčam zdarma program MS Clarity, čo je od Microsoftu heatmapy. Vidíte tam aj nároky zákazníkov, kde sa reálne v tom košíku strácajú, kde klikajú zbytočne a tak ďalej. Tretí krok. Dajte si ten váš košík otestovať ľuďom z vášho okolia. Väčšina majiteľov žije vo svojej bubline, že už ten košík majú dokonalý, že vlastne veď oni tam sa v tom vedia orientovať a zákazníci s tým nemusia mať problém. Sami sme robili veľa UX auditov na našom e-shope a zistili sme feedbacky, ktoré nás vlastne reálne ani nenapadli. Kde sa tí ľudia jednoducho môžu stratiť, klikajú zbytočne, prečo môžu odchádzať. A ten posledný krok, jednoducho urobte si domácu úlohu. Porovnajte si 10 vašich konkurentov, aké dopravy ponúkajú, aké majú ceny, aké majú platby, rýchlosť doručenia, aké prvky majú v košíku. Toto sú všetko vlastne psychologické faktory, ktoré donútia toho zákazníka ten košík opustiť, alebo naopak donútia ho dokončiť tú objednávku a vygenerovať vám zisk. Takže to by som urobil. A najvyššia miera opustenia košíkov záleží samozrejme od segmentu, ale býva väčšinou v nábytku, po prípade v šperkoch. Sú to vlastne e-shopy, kde ten sortiment sa strašne dlho vyberá. Naopak, tá druhá strana, kde tá miera opustenia košíka vlastne najmenšia, je buď kozmetika, potraviny, lieky a tak ďalej, kde sú to väčšinou lacnejšie produkty, častejšie sa nakupujú opakovania a tak ďalej. A teraz tých 15 vylepšení košíku, ktoré napríklad my v Kuline sme používali. Prvé riešenie. Nepodmienujte nákup jednoducho registráciou. To fakt otravné, keď som rozhodnutý a nadšený z nákupu, chcem ten produkt čo najrýchlejšie doma, ani odchádzať z košíku preč, aby som sa registroval a potvrdzoval účet niekde v maili, alebo jednoducho sa nechcem prihlasovať v tom e-shope cez svoj Google alebo cez Facebook účet. Chcem ten produkt jednoducho kliknúť si, objednať si ho a radovať sa z neho. Druhé riešenie. Ukážte cenu a možnosti dopravy ešte pred zadávaním kontaktných údajov. Toto má veľa e-shopov ešte v dnešnej dobe presne naopak, že nechávajú toho zákazníka vyplniť všetky informácie, až potom ukážu cenu dopravy a možnosti platby. Tretie riešenie. Automatické doplňanie údajov a automatické opravy a kontroly preklepov vo formulároch. Na toto napríklad my používame Foxentry. Čím menej toho zákazník musí ručne vyplňať, tým je to ako pre neho menej otravné a tým zároveň eliminujete vlastne tie chyby, tie preklepy. Štvrté riešenie. V prípade dopravy na výdajné miesto
kde nepotrebujete adresu zákazníka, jak jednoducho v košíku vypnite. Je to fakt otravné, ak si chcem niečo poslať sem do trafiky a musím pritom vyplňať všetky osobné údaje, adresu, neviem na čo, pokiaľ to posielam do nejakého odberného miesta. A navyše tomu e-shopu stačí iba ten mail a to číslo a to meno. 5. riešenie. Uvádzajte pri jednotlivých dopravách čo najpresnejší dátum doručenia. Ak máte viacej doprav, iné časové možnosti, časový rozsah, kedy to tomu zákazníkovi príde, tak to tam jednoducho pri tých dopravách uvádzajte. 6. riešenie. Nezabúdajte na transparentnú rekapituláciu objednávky so všetkými poplatkami za dopravu a po prípade za dobierku, aby ľudia naozaj vedeli, koľko na konci budú platiť. 7. riešenie. Ak využívate dopravu zdarma na určitú hranicu, ukazujte to v celom procese toho košíka, všetky kroky, ten progress bar. 8. riešenie. Veľa ľudí sa môže zaseknúť na tom, že si v košíku nie sú niečím istí a chcú vám zavolať. Tu určite máte k dispozícii v celom procese košíku transparentné kontakty. Nenechávajte ľudí z košíku odísť preč, aby sa vracali niekde na homepage alebo na nejakú petičku, hľadali ďalšiu stránku s kontaktami. Ak už sú tí ľudia v košíku, musia tam zostať a čo najrýchlejšie dokončiť tú objednávku. Nechceme odvádzať ich pozornosť nejakým hľadaním informácií. 9. riešenie. Ako poslednú záchranu vyskúšajte exit pop-up so zľavou, napríklad kupón na dokončenie objednávky 5%, 100 korún. Doplňte sa tam, čo chceme. Je to vlastne samozrejme iba v tom prípade, ak sa snaží zákazník odísť z toho webu. Alebo v prípade toho košíka samozrejme. Nemusíme to aplikovať na celý web. 10. riešenie. Nepreháňajte to s cenou dopravy. Náklady radšej primetnite na cenu produktu alebo sa zoberte z marže. Nikto nedá za nadrozmerný balíček, proste dopravu 500 korún, ak si má objednať napríklad barovú stoličku za 2000, čo je 1/4 ceny toho produktu. Jo? 11. riešenie. Poskytujte dostatočne široký výber spôsobov doručenia na poštu, do vydajného miesta, do boxov, kuriérom domov, na predajňu a tak ďalej. 12. riešenie. Ponúkajte širokú paletu platebných možností, čo považujem ako za absolútny základ je platba kartou plus prevodom plus dobierka, ale určite v dnešnej dobe plus záleží samozrejme v akej krajine predávate. Tomu odporúčam PayPal, Klarnu, Google Pay, Apple Pay, po prípade kryptomeny. Ja napríklad s kryptomenami ja dosť platím na Alze. A 13. riešenie. V prípade výdajných miest by mala byť samozrejmosťou mapa, nie iba zoznam. Po prípade ešte vyhľadávanie podľa adresy alebo geolokácie vášho prehľadača. 14. riešenie. Vyčistíte dizajn košíku a všetky nepotrebné prvky, ktoré nesúvisia s dokončením objednávky, jednoducho dajte preč. Toto si viete práve skontrolovať cez tie hitmapy, kde ľudia jednoducho klikajú, kde sa strácajú, kde zbytočne scrollujú a tak ďalej. A posledné 15. riešenie. Rekapitulácia objednávky by mala obsahovať náhľadové obrázky tých produktov vlastne v tom košíku, aby vlastne na konci vedeli, čo si reálne objednali. Jo, že ľudia sa môžu po niekoľkých dňoch vrátiť a podľa názvu jednoducho už nemusia vedieť, čo vlastne v tomto e-shope mali uložené v tom košíku a čo si doobjednávať. Tým pádom z neho budú musieť odísť preč, kliknúť na ten produkt a tak ďalej, čo už zase zbytočne komplikuje ten proces. Pokiaľ týchto 15 riešení nezafungovalo a ten zákazník ten košík aj tak opustil, stále máte nejaké možnosti, ako ho vrátiť naspäť na web. Ak ten košík opustil váš bývalý zákazník, že na ňom máte kontakty z predchádzajúcich objednávok, tak určite mu pošlite e-mailový remarketing s viacvrstvým oslovením. To znamená, že ten váš zákazník opustil ten košík v nejakom kroku. Po 2-4 hodinách mu systém vlastne automaticky pošle e-mail s obsahom jeho košíku, že haló, kamo, vráca, stále ten produkt čaká u nás, poď dokončiť objednávku. Ak na to nereaguje, respektíve tú objednávku nedokončí, tak mu po ďalších 12 alebo 24 hodinách pošlite podobný e-mail, ale s nejakou motiváciou, napríklad vľavový kód na nákup. Ďalším krokom je, čo je absolútne must have, musí byť remarketing na opustený košík skrz všetky marketingové kanály. Facebook Ads, Instagram, Google a tak ďalej. To je, považujem jednoducho za základ. Experimentujte s kombináciou produktov z feedu, ale aj s kreatívami, ako napríklad video, bannery, collections a tak ďalej. Vyskúšajte rôzne časové obdobia, ako dlho a koľkokrát vlastne budete tým zákazníkom tie reklamy zobrazovať. Tie remarketingové kreatívy, myslím. Príklad z facebookových reklam od nás. 14 dní im zobrazujeme čisto produkty z feedu. 15 dní im zobrazujeme dynamický karusel z feedu plus dopravu zdarma, ako ďalšiu motiváciu, pokiaľ sa tých 14 dní nechytili. Prvé 3 dní vlastne im ukazujeme ešte video kreatívu nejakú konkrétnu. 4. až 7. deň my ukazujeme ďalší banner s kreatívou číslo 2 so zľavovým kupónom.
8. až 14. deň tretiu kreatívu s dopravou zdarma. Od tých možností, ako tých ľudí vrátiť naspäť, ako ich motivovať tomu nákupu, ako ich trošku presvedčiť nejakým argumentom, či už je to ten zľavový kód alebo tá doprava, tak tých možností je samozrejme akože veľa. Treba trošku s mierou, pokiaľ sa už po niekoľkých dňoch a počas tom zobrazení tých reklam tí ľudia jednoducho nechytia. Jednoducho tá ponuka alebo tá dôveryhodnosť toho e-shopu nie je až taká dobrá, ako si myslíte.